Ahoj, vítam vás pri druhom vlogmasovom videu. Dnes máme 10. decembra a mne tieto vlogmasy príliš nejdu tento rok. Ja sa ospravedlňujem, teda dejú sa veci, ktoré úplne neovplyvním a nemám na to toľko priestoru, koľko by som chcela, ale zároveň ešte plánujem aspoň nejakých pár videí, takže dúfam, že sa dostaneme aspoň na číslo 6. Každopádne, dúfam, že si užívate predvianočné obdobie, nejako rýchlo to zbehlo, ani neviem ako a máme polovicu mesiaca a vlastne Vianoce sú za dverami. A dnes som sa rozhodla, že si dáme recenziu na 5 kníh, vybrala som 5 z tých, ktoré som tento rok prečítala a ešte som o nich nerobila video. Dnes som extrémne unavená, takže sa veľmi ospravedlňujem, ak budem často opakovať to isté, ak sa vám to video nebude zdať, tak naozaj je to tým, že som proste unavená viac ako zvyčajne. Ale chcela som to už natočiť, aby som mala aspoň pocit, že robím nejaký vlogmas, lebo stále na to myslím. Aj som si začala niečo natáčať, potom som prestala, potom som začala znovu, to sa mi nepáčilo. OK, ideme na to. Rozhodla som sa pre 4 fyzické knižky a jednu e-knižku. Takže si to tak nejak budeme striedať. Sú to všetko knihy, ktoré som prečítala v druhej polovici tohto roka. A môžeme asi začať od tej, ktorú som prečítala najskôr. A to bol Búh koncu od Jacqueline Holland. To vyzerá takto. Vzadu je napísané, že svet je bezodná studňa bolesti aj darov, je lepšie večný dostatok všetkého alebo ničoho. Hlavná hrdinka sa volá Anna a pôvodne žije počas morovej epidémie. Neviem konkrétne v akom meste, ale počas tejto morovej epidémie, ktorá je asi v nejakom 17. storočí, 18., 17., tak nejako, hlbšie v minulosti, príde Anna o celú svoju rodinu. A takisto je aj ona chorá. A tiež to vyzerá tak, že to neprežije. Lenže má nevlastného detka, nevlastného starého otca, ktorý ovplýva takými rôznymi darmi a ten si ju vezme k sebe na svoje sídlo a tam jej vysvetlí, že ju prebral, pretože inak by to neprežila a dal jej dar večného života. Lenže večný život, ako si znamená aj to, že prežije všetkých, ktorých pozná. Že jej nikde nebude príliš dobre, lebo ľudia si všimnú, že ona nestarne, že má zvláštne schopnosti a že sa živí krvou. Táto knižka je zasadená do reálneho sveta, ktorý poznáme. S Annou sa stretávame v roku 1984, kedy ona je riaditeľkou alebo majiteľkou takej školy pre deti vo Francúzsku a zmenila si meno na Colette. Je z nej teda učiteľka, má tam svojich pár detí, ktoré zbožňuje a rodičov, s ktorými celkom dobre vychádza. A k nej do školy začne chodiť malý chlapec, ktorý sa volá Leo, myslím, že Leo. A tento chlapec, ona vlastne zisťuje tým, ako s ním trávi čas a hrajú sa spolu, tak ona zisťuje, že niečo sa u neho doma deje. Že síce rodina, ktorá na prvý pohľad vyzerá ako taká harmonická, asi bude niečo skrývať a Leovi to dosť ubližuje. A tak sa rozhodne, že aspoň raz v živote by chcela urobiť niečo veľké a dôležité pre niekoho iného. Sledujeme tam v podstate celý jej život. Od začiatku, od toho, ako vyrastala ešte v tom pôvodnom prostredí, ako prišla o celú rodinu, ako ju zachránil ten starý otec, čo všetko ju naučil, ako sa k nej nesprával a potom sa dostala do ďalšej rodiny, tí boli celí takí zaujímaví. A vlastne potom už len cestovala z miesta na miesto celých 200 rokov. Až sa teda usadila napokon niekde vo Francúzsku a otvorila si tam školu pre deti. A táto knižka je síce spojením takého jemného fantázy s tým skutočným svetom, ale mne sa veľmi páčila. A dostala 5 hviezdičiek z 5. Na konci som, myslím, že skoro plakala, to bolo ozaj veľmi dojímavé a veľmi pekné. A vo výsledku ale celá tá knižka je o tom, že dar večného života vlastne nie je taký dar, ako si myslíme. A prečo sa ona musí živiť krvou živých bytostí, to naozaj neviem, je to tam pridané, nejak som to asi
Nie, ak to bolo vysvetlené, tak som to nepochopila, ale celkom to tam sedí, nevadí mi to. Tá knižka je dosť hrubá, ale číta sa veľmi ľahko. Ja som sa nevedela od nej odtrhnúť. Čo som videla, tak toto je prvý román od tejto autorky a keby vyšlo niečo ďalšie, tak sa určite do toho pustím. Nehovoriac o tom, že už tá obálka je nádherná. A v podstate je to o tom, že keď žijete večný život, tak nemôžete mať radi nikoho, lebo o všetkých prídete. Pokiaľ sa nerozhodnete, že to chcete tento raz urobiť inak. Perfektná knižka, 5 hviezdičiek z 5 a ja som bola nadšená. Ďalšou knižkou, ktorá má byť horor, ktorú som prečítala, bola Hacienda od Izabel Kaňasovej. Táto bola nedávno vo výpredaji na Dobrovskom, neviem, či tam ešte stále nie je. A táto knižka. Tu je napísané, že je to gotický príbeh o osudovej láske a pomstychtivých prízrakoch. Má to byť horor. Je to o mladej žene, ktorá sa vydá za staršieho muža, ktorého celkom nepozná. Nachádzame sa niekde v 19. storočí. A ten si ju odvedie na svoju haciendu. Hej, takže sme v Mexiku. Hej, v Mexiku. 20. roky 19. storočia, takže 1820 a viac. Hlavná hrdinka sa volá Beatrice a zoberie si Rodolfa Solorzána. No a rozhodne sa s ním teda, alebo rozhodne musí s ním proste odísť na tú jeho haciendu a žiť tam ako pani domu, čo ale pre ňu nie je úplne ľahké, ale teší sa na túto úlohu a zistí ale, že tá hacienda nie je celkom v poriadku a že z toho je taký jemne strašidelný dom. A potom ten jej manžel odíde na nejakú pracovnú cestu, ona tam ostane sama a spomedzi miestnych obyvateľov si nájde jedného, ktorý z hodou okolností káže v miestnom kostole a ten jej začne pomáhať, pretože ten tomu, čo ona rozpráva, že sa v dome deje, verí. Pretože veľa z toho sám zaží. A je tam celkom pekný presah do minulosti, vidíme tam celkom pekný nábeh do budúcnosti. Celý ten príbeh bol taký originálny, mne sa to celkom páčilo, nemôžem na to povedať nič zle. Možno, že bola fakt dosť tenká na to, že ten príbeh bol naozaj dobrý a bol originálny. A máme tam trošku zakázanej lásky, trošku takého napätia, dobrodružstva, ale občas aj takých hororových prvkov. Ale mne to vôbec nevadilo, mne sa to páčilo. No zhltla som ju jedným dýchom, akože. Hodnotenie mala myslím, že 4 hviezdičky z 5. Lebo to bol jeden z tých príbehov, ktorý prečítate, ale potom si ho nezapamätáte na celý život zrejme. Asi by bolo fajn si ju prečítať znovu, ale za mňa ja ju odporúčam, mne sa veľmi páčila. Hlavná hrdinka bola taká príjemná, odvážna a nebala sa toho, nebola taká tá pišťaná, čo nemám rada a bola veľmi fajn. Takže vrelo odporúčam, ak by ste mali chuť na niečo hororové, desivé, mierne desivé. Toto bolo veľmi super. Teraz si asi dáme tú knižku, ktorú mám v online podobe. Takže ja si pomôžem trošku mobilom, lebo si nepamätám nepamätám si meno autorky. Knižka sa volá Černé srdce. Je to prvá časť z detektívok o Dan Riley. A autorkou je Anna Lou Wetherly. Okay. Tak to by mala vyzerať tá knižka. Okrem toho, že ja vám ju teda niekde dám, ale ja som ju čítala s touto obálkou. Táto knižka. Vôbec som nečakala, že ma bude až toľko baviť. Knižka je detektívka, je to taká thrillerovitá detektívka, je hrozne dobre napísaná. Ja som sa nevedela od toho odtrhnúť a pritom som ju čítala v e-podobe, s čím mám celkom problém potom dočítať tie knihy. A hlavná postava vlastne vyšetruje vraždu a postupne tých vražd ako si pribúda. Dan Riley je teda detektív, vyšetrovateľ a dokonca ešte on tam má takú zvláštnu rolu, že on povedzme, že pozná páchateľa alebo počas toho deja ho spozná iným spôsobom, než by čakal. Táto knižka bola úžasná, dostala 5 hviezdičiek z 5, ja som bola z nej absolútne nadšená.
Je to úžasný thriller. Naozaj by som nečakala, že sa dá ešte v tom svete thrillerov, kde už sme asi zvyknutí na všetko, vytvoriť niečo nové. Knižka ale nebude asi nová. Kedy vyšla? Hej, knižka už je trošička staršia, vyšla v roku 2018. Takže keby ste náhodou na ne niekde narazili, tak ju vrelo odporúčam. Veľmi dobre sa to čítalo, tie stránky ubiehali, bola tam nielen jedna vražda a my to sledujeme od začiatku aj z pohľadu páchateľa a aj toho vyšetrovateľa, takže o to je to zaujímavejšie. Potom ešte keď sa tie ich osudy pretnú, ja som bola z toho absolútne nadšená. Vrelo odporúčam túto knižku, ak nájdem niečo iné od tejto autorky, tak sa na to veľmi teším. Takže ešte raz 5 hviezdičiek z 5. Máme tu posledné 2 knižky. Nechcem dávať dlhé tie videá, aby som ich potom mohla robiť častejšie a mala o čom, lebo tie knižky už tak nečítam. Teda čítam, ale nie tak často. A ďalšiu, ktorú si môžeme dať, je Joyland. Stephen King, prosím pekne, môj prvý prečítaný Stephen King. Ja som to už spomínala viackrát vo videách, že ja mám so Stephenom Kingom taký hrozne čudný vzťah. Ja som sa snažila prečítať niečo od neho. Nešlo to, tak som to vzdala. Skúsila som to znovu s inou knihou, zase to nešlo, tak som to vzdala. A napriek tomu ma stále ale niečo lákalo, že asi by som chcela niečo od neho prečítať, predsa len je to majster svojich hororových príbehov a celý svet ho pozná, tak som chcela aj ja vedieť, či to naozaj je také, ako hovoria. A Joyland mi padol do ruky iba tak náhodou, je z Bookbota, myslím, že tak sa volá knižný antikvariát, a hlavnou postavou je vysokoškolák Davin Jones, ktorý sa rozhodne leto stráviť ako brigádnik v zábavnom parku. Tu je napísané, že je to svet kolotočiarov, ale je to proste zábavný park. Máte tam všelijaké atrakcie, deti tam chodívajú celé leto, chodívajú tam rodinky, deti sa tam tešia. Vieme si to asi predstaviť. A mňa takéto miesta vždycky desili. Tým skôr som si chcela prečítať práve Joyland, že som si myslela, že by ma to mohlo baviť. A bavilo. My vlastne zistujeme, čo tam ten Davin zažíva. Odhaluje tam starú vraždu, ktorá sa tam odohrala v jednej z atrakcií, ale nikdy nebola vyriešená. Pokúša sa ju vyriešiť, zároveň ale do toho sa začne zapájať trošku viac osobne, ako by chcel. A popri tom teda rieši ešte svoje klasické vysokoškolské problémy, ako napríklad to, že má neuspokojivý vzťah, ktorý sa mu potom rozpadne. To je hneď v začiatku knihy, to sa hneď dozviete, takže to nie je spoiler. On je z toho nešťastný, potom tam spoznáva nových ľudí, užíva si to leto, nakoniec mu príde aj fajn, že tam pracuje a všetky tie úlohy, ktoré sa ostatným zdajú byť ťažké, sú pre neho jednoduché. Je to veľmi sympatická postava, taká realistická, že naozaj som mala pocit, ako keby som ho poznala. A to sa mi veľmi páči. A záver je taký dosť dramatický, by som povedala. Nie je úplne desivý, ale dramatický. Má to trošku prvky hororu, ale v takej miere, že bať sa nebudete, aj keď sa bojíte veľmi. Takže ja som z Joylandu bola v podstate nadšená, prečítala som ho jedným dychom. Veľmi dobrá knižka. Ak som mala začať so Stephenom Kingom, tak som mala začať touto, lebo táto ma naozaj bavila. A dostala asi 5 hviezdičiek z 5, pozriem sa. Áno, knižka dostala 5 hviezdičiek z 5, ja si to pre istotu pozerám, lebo už som ju čítala pred nejakým časom, aby som si to nepoplietla, takže vrelo odporúčam, ak ju niekde nájdete, ona je bežne dostupná v antikvariátoch, nemusíte ju kupovať za plnú cenu v knihkupectve, ale vrelo odporúčam, úžasná knižka. No a máme tu poslednú a teraz prejdeme trošku na inú nôtu, lebo tu máme Kaviareň Pumpkin Spice od Lori Gilmore. OK, toto je čistá romantika. Je to knižka o The Sunday Times, o bestseller, vieme. Alebo takto, Lori Gilmore je autorkou celej knižnej série z tohto mestečka, ktoré sa nazýva Dream Harbor, a hlavnou postavou v tejto knižke je Janie Ellisová, ktorá tak ako si náhle dostane do rúk kaviareň po svojej tete a tá teta žije, len sa niekam, myslím, že presťahovala, niekam odišla a o tú jej kaviareň sa za jej neprítomnosti bude starať Janie.
Tým pádom sa Janie presťahuje do nového mesta, kde nikoho nepozná, je to maličké mesto, a všetci tam fungujú svojim starým zabehnutým spôsobom, ona je tam nová, snaží sa medzi nich zapadnúť a celé je to také veľmi cute a príjemné na také jesenné dni, ale aj tie zimné, mne to nevadilo. A samozrejme, že do hry vstúpi muž, farmár, miestny, hej, tak trošku iný typ, na aký ona bola v meste zvyknutá. A ona je z neho hotová od prvej chvíle a my vieme, že to bude romantické, ale ono je to tak príjemne romantické. Presne to slovíčko cute to tak veľmi pekne vystihuje, že tá knižka bola jednoducho milá. Bola to taká príjemná, pomalá, romantická zápletka. Sledovali sme tam, ako vychádza s tými ostatnými ľuďmi z mestečka, ako ju príjmajú, kto ju nemá rád a prečo. A snažilo sa to na konci o taký hlbší presah, ale to nemusíme sa tváriť, že to tam je, keď nie. Mne sa páčila aj bez toho, čo mi sa takéto knižky väčšinou nepáčia. Ona bola dosť vyhajpovaná v zahraničí, preto som si ju chcela prečítať len. Ona inak nádherná aj vo vnútri. Keby ste mali tie pôvodné knižky v anglickom vydaní, tak tie tak krásne vychádzajú jedna za druhou. Celá tá séria vyzerá veľmi pekne, na každej je nejaký domček a celé je to z podobného prostredia, takže verím tomu, že si to nájde svojich čitateľov. Toto bola knižka, ktorú som si dovolila kúpiť si za plnú cenu. A to bolo 21 €. A keď na budúce budem za romantickú knihu dávať toľko peňazí, tak mi pripomente, že to je nezmyselné. Ale dobre. Vážne, to je na mňa už veľa za romantickú knihu. Dobre. A v podstate som povedala asi všetko dôležité o tej knižke. Celé je to také milé, pomalé, príjemné, dobre sa to číta. A viem si predstaviť čítať aj ďalšie časti. Ale nie za plnú cenu. Jediné čo, a kvôli čomu to dostalo 3 hviezdičky z 5, bol ten konflikt v závere. Ja viem, že autorka sa si snažila trošku tam tie vody rozvíriť a spraviť tam drámu a tragédiu a neviem čo, ale nie takto. Mňa to tak naštvalo. Lebo sa tam hlavní hrdinovia začali obchádzať kvôli niečomu, čo sa dalo úplne v pohode vyriešiť v tej chvíli. Stačilo to povedať, nemuseli to riešiť takto, tým, že sa tam 3 týždne obchádzali. Ale tak rozumiem, áno, potrebujeme zapletku, ale mňa by oveľa viac bavilo, keby som sa dívala len na to, jak sa dávajú dokopy, čo všetko spolu zažívajú na začiatku, aké je to pre nich úžasné, akí sú nadšení jeden z druhého, to bolo pekné. Na čo to kaziť nejakým takýmto zbytočným konfliktom, ktorý tam fakt ani byť nemusí a v závere je to potom už len prehnané. Ja som bola z toho potom sklamaná, ale to sa dialo na nejakých posledných 15 stranách, inak tá knižka bola veľmi dobrá. Takže odporúčam, ale prečo klišoidný koniec? Prečo? OK, to je posledná knižka dnes, takže 3 hviezdičky z 5. A tým pádom sme skončili dnešné video. Ja dúfam, že sa vám aspoň trochu páčilo a dávalo zmysel, čo som hovorila. Budeme sa vidieť pri ďalšom vlogmase čo najskôr. Budem sa o to snažiť. Ale zároveň som rada, že to na jednej strane nechávam tak plynúť, lebo ten december je taký posledný, konečný mesiac a treba si tie veci uzatvárať a nechať to tak voľne a nebyť ešte na seba príliš prísna, keď proste to nejde, tak nejde. A želám vám príjemné predvianočné obdobie. Užívajte si ho, zostaňte zdraví, čítajte a majte sa dobre. Ahoj.